Je 1. apríl, v škole máme teplákový deň, čiže sa mi ide pohodlnejšie ako nikdy predtým. Tam sa nás udrbávajú. Práve som dorazil domov, je 1:45 a ešte by som mal stihnúť behať, ísť si kúpiť mesačník a pobaliť sa na natáčanie o 14:20. Slovenská pracovná sila, 1. kilometr 4:50 čas. Fajn. 2. kilometr, netuším aký mám čas, ale stále to je fajn. Beh bol fajn. Dal som asi 4,5 kilometra za netuším aký čas. I'm just a dreamer. Ty vole. I believe I can touch the stars. I'm dreaming about it every night and day. Obed. Za 24 minút mi odchádza autobus a ešte stále nie som oblečený a nemám pobalené veci, čiže by som si mohol mierne švihnúť. Mám ešte 11 minút, kým príde bus. Pohodička. Za chvíľu mi ide bus. Viktória si na 1. apríl vymyslela neskutočne zivý vtipek. Že vraj si zabudla. Už nebudem srať. Že vraj si zabudla. Ticho buď. Že vraj si zabudla mikrofón, na ktorý ideme. Potom to povieš. Práve nahrávať. Práve nahrávať náš cover. Ježišmária. Ale On to vedel. Myslím, že máme dneska celkom pekný setup. Také pekné 2 foťačiky. This is the end. Hold your breath and count. Je 7 hodín. Nie je fyzicky možné, aby bol niekto tak unavený, ako som ja teraz. Aha, na to nebo.